Já bych ráda představila magistru Miroslavu Myšičkovou, která je doktorantkou na Univerzitě Komenského v Bratislavě. Zabývá se marxistickou feministickou teorií, zejména tématem sociální reprodukce. Publikovala ve Filozofii, kontradikcích a moc těším na pokračování tady feministické jízdy dnešní. Ďakujem veľmi pekne. Rovnako ako moja predrečníčka, ďakujem za pozvanie zo Slovenska sem. Som tu prvýkrát a som veľmi rada za to, že tu môžem byť. Tému mojej, alebo prednášku, alebo to, o čom dnes budem hovoriť, som pomenovala od ženy v domácnosti k chaotickej, multietnickej a multirodovej subjektivite. A budem sa snažiť v priebehu najbližších minút ponúknuť vám istý prierez alebo to, akým spôsobom sa vyvíjala konceptualizácia subjektu v marxistickom feminizme, konkrétne v marxisticko-feministických teóriách sociálnej reprodukcie. Asi počkáme. Takže na úvod tri poznámky, tak skôr na okraj. V prvom rade by som chcela povedať, ale iste už mnohí a mnohé viete, že prúd, o ktorom dnes budem hovoriť, je výrazne ukotvený v západnom type uvažovania, ktorý dnes býva označovaný ako myslenie globálneho severu alebo krajín kapitalistického jadra. Zároveň je to oblasť, ktorá v rámci nášho priestoru strednej a východnej Európy je pokrývaná skôr tak ojedinelo a sú to naozaj ako iba také občasné nejaké texty. Myslím, že kolegyne predovšetkým na Balkáne občas sa k tomuto vyjadria alebo si osvoja tú perspektívu prostredníctvom nejakých kritických reflexií, možno že myslenia Rozy Luxemburg a podobne. Čiže toto bude vlastne môj zakotvený stredoeurópsky pohľad na túto problematiku. To je prvá vec. Druhá vec je, že znova predpokladám, že viete, že marxistický feminizmus zažil taký boom na prelome 60. a 70. rokov minulého storočia. To bolo vlastne obdobie, kedy došlo k takému vzácnemu prepojeniu teórie a praxe, pretože množstvo z tých teoretičiek a filozofiek, ktoré napísali kanonické diela, boli zároveň aj aktivistky. Podielali sa na rôznych hnutiach za práva pracujúcich, za oslobodenie žien a podobne. Zároveň potom neskôr, po tých 70. rokoch, v priebehu 80., 90., aj pod vplyvom rôznych udalostí, oslabenie vôbec hnutia pracujúcich a podobne, tento typ uvažovania bol v podstate v takom útlme a až spätne sa k niektorým dielam, ktoré v tomto čase, lebo neznamená to, že nič nevychádzalo, ale až spätne sa k dielam vyjadrili aj súčasné autorky, ktoré sa považujú za marxistické feministky, o tom ešte bude reč. A tá tretia poznámka je vlastne, alebo to ešte vlastne ukončím tým, že keďže ten rozmach nastal na rozmedzi tých 60. a 70. rokov, potom bolo tá fáza útlmu a opätovný návrat v podstate k tomuto typu uvažovania nastal, ja by som to tak odhadla, od 10. rokov tohto storočia a väčšinou je to v literatúre spájané s udalosťami, ako je napríklad finančná kríza v roku 2008 a podobne. To bolo vlastne ako ten veľký návrat k opätovnému čítaniu Marxa a k tomuto typu uvažovania. A myslím si, že práve od tej doby je to veľmi prudko sa vyvíjajúci prúd feministického myslenia a myslím si, že závery alebo predpoklady, s ktorými pracujú a zistenia, ku ktorým dochádzajú tieto teoretičky, sú mimoriadne zaujímavé znova aj z nášho kontextu alebo z nášho pohľadu. No a úplne posledná vec na úvod. Ja sa výskumne zaoberám problémom sociálnej reprodukcie, ale doteraz nemala som ambíciu, ani ma nič nepriviedlo k tomu, aby som sa zamyslela nad tým, že kto je vlastne jej subjektom v rôznych dejinných etapách. A keď som sa snažila dopátrať k nejakej typológii alebo nejakému spôsobu systematizácie
toho, ako je to vlastne vymedzené, tak som musela pátrať, musela som robiť trošku takú detektívnu prácu a preto budem dnes hovoriť o nejakom mojom pokuse o typológiu. Oprela som sa naozaj o tie kanonické diela a to je teda výsledok toho, k čomu som dospela, ale dospela v zmysle toho, že je to otvorený problém a budem veľmi rada za vašu spätnú väzbu a vôbec ako podnety, ako s tým ďalej naložiť. Dobre, takže ak hovoríme o probléme sociálnej reprodukcie a teda ak hovoríme aj o type myslenia, ktorý sa zaoberá touto témou, teóriami sociálnej reprodukcie, tak by som na začiatok aspoň naozaj takto školácky vymedzila, že o čom budeme hovoriť, pretože myslím si, že táto prezentácia veľmi dobre nadväzuje aj na predošlé príspevky. Budem tiež hovoriť o práci žien, o starostlivosti a podobne. Ale toto je typ uvažovania, ktorý má ako veľmi špecifický obsah toho, čo chápe pod týmito pojmami. Takže keď budem dnes hovoriť o sociálnej reprodukcii, tak budem mať na mysli rôzne typy prác, ktoré sú zamerané na poskytovanie starostlivosti v najrôznejšom zmysle, či už máme na mysli manuálnu, duševnú, mentálnu, emocionálnu starostlivosť, alebo teda prácu v oblasti starostlivosti. A tej cieľom je udržať existujúci život, ale zároveň aj reprodukovať ďalšiu generáciu. Toto je definícia, ktorú si vypožičiavam od Brenner a Laslett, je taká ako celkom zavedená a myslím si, že veľmi dobre pokrýva ten terén. Na tejto definícii je dôležitý ten moment, že ide o poskytovanie historicky, sociálne a biologicky definovanej starostlivosti, teda v tom zmysle, že nejde tu o nejaký fixný súbor, nejaký statický súbor činností, aktivít, ale ide práve o prácu, ktorá sa vyvíja v závislosti od toho, kto ju vykonáva, kde ju vykonáva, v akom kontexte ju vykonáva a podobne. No, keď by som mala shrnúť do jednej vety, čo je neskutočne ťažké, že o čo vlastne ide teoretičkám sociálnej reprodukcie, tak by som povedala, že ich centrálna otázka je, že ako sa vyrába a obnovuje ten, kto vlastne pracuje. To je až takéto jednoduché, to môže byť, ale je to samozrejme, že ešte oveľa zložitejšie, ako uvidíme. A cieľom tohto typu skúmania je analyzovať, aký je vzťah medzi dvoma sférami, medzi dvoma oblastiami, medzi sférou produkcie a reprodukcie. Produkcie v zmysle teraz o tom ekonomickom, trhovom, sféra, kde sa vlastne vyrába, generuje zisk, kde sa vyrába nadhodnota a sférou, kde sa vlastne obnovuje tá pracovná sila, ktorá je potom schopná vstupovať a tvoriť v konečnom dôsledku ten kapitalistický zisk. No a ešte som nedopovedala, ten cieľ má dospieť toto myslenie, uvažovanie k nejakému integratívnemu chápaniu kapitalistickej totality. Čo je to kapitalistická totalita? Predpokladám, že asociácia je zrejmá. Je to narážka samozrejme na to hegelovsko-marxovské vymedzenie alebo chápanie toho, čo je celok. A je to zároveň chápanie, ktoré je založené na tom, že ten celok tvoria momenty, ktoré sú vnútorne prepojené, ale zároveň táto vnútorná prepojenosť je založená aj na istom type protirečenia, o ktorom tu už dnes tiež bolo často reč. A je to v podstate taký typ protirečivé jednoty, ako to uvádzajú alebo definujú súčasné autorky sociálnej reprodukcie, tak bijú sa tu princípy, ten základný princíp toho life making a profit making, čiže výroby života a výroby profitu. Tak to vlastne definuje Tytti Bhattacharya, jedna z kľúčových postav súčasných teórií sociálnej reprodukcie. Dobre, takže po tomto vymedzení idem rovno na to. Idem sa pýtať a idem zisťovať, kto je vlastne subjektom reprodukcie a čo je veľmi dôležité, aký je rozmer politický tohto uvažovania. Čiže keď som sa snažila zrekonštruovať chápanie subjektu v tomto type myslenia, tak som zistila, že ide skutočne o konštantný proces prekresľovania toho, kto sa chápe, že je subjekt alebo subjektka. Je to prekresľovanie tých obrysov a je tam istý pohyb, ktorý sa v tomto prekresľovaní dá vysledovať, aspoň mne sa to tak javí, že je to pohyb od partikulárneho
k niečoho, čo je diferencovaným celkom. No a toto prekresľovanie, ako som už naznačila, má nie iba teoretickým cvičením. Toto prekresľovanie má jednoznačne politický zmysel, pretože to, akým spôsobom konceptualizujú jednotlivé teoretičky svoje subjektky alebo subjektov, je zároveň aj odpoveďou na otázku, kto je vlastne tým subjektom, ktorý bude alebo má sa podieľať na emancipácii, koho požiadavky je potrebné vypočuť, aký je ten rozsah potrieb, ktorý treba naplniť, kto sa môže organizovať. To je v podstate tá kľúčová otázka, na základe ktorej vzniklo marxisticko-feministické uvažovanie. Bolo potrebné jednoducho rozšíriť tú homogénnu masu, tú masu, ktorá bola zložená samozrejme ako v rámci tej teórie z bielých pracujúcich mužov, kde sú ženy, v tomto vzorci. Takže je tam explicitná politická požiadavka. No a teraz teda odkryjem karty a ukážem vám, že k čomu som sa dopracovala. 3 typy konceptualizácie subjektu v tomto type uvažovania sú rané teórie sociálnej reprodukcie, to znamená ako ten rozmach 60. 70. roky. Druhý typ by sa dal vlastne nájsť v období 80. rokov, kedy vznikali pokusy o nejaký zjednotený výklad útlaku žien v kapitalizme, zjednotená teória Lise Vogel. A tretí typ sú súčasné teórie sociálnej reprodukcie, znova už som naznačila v úvode, od nejakého konca 0. rokov až po súčasnosť. No a ja vám veľmi rýchlo teraz sa budem snažiť predstaviť, alebo v podstate tak neutrálne vymedziť jednotlivé typy a potom to trošku skomplikujem a budem sa snažiť na základe istého kľúča popísať ich slabiny, nedostatky. A na konci tohto celého by som rada sformulovala v podstate to, akým spôsobom máme chápať subjekt v marxistickom feminizme v súčasnosti a budem si klásť otázku, že či je tá diferenciácia, ku ktorej, ako som naznačila, táto konceptualizácia smeruje, čo to vlastne robí s triedou pracujúcich, s jej jednotou, či je vlastne táto jednota týmto rozdrobovaním, diferencovaním zásadne narúšaná. A že či vôbec akože to takto môžeme, či je to správne položená otázka. Ja sa budem prihovárať za to, že nie je. Dobre, čiže prvý typ konceptualizácie subjektu, 70. roky, kampaň Wages for Housework, čiže kampaň hnutia za mzdy za prácu v domácnosti, iniciovali ju teoretičky, ktoré predovšetkým teda pochádzali z Talianska, ale neskôr sa z toho stal veľký medzinárodný kolektív, robili praktické kampane a nebudem teraz zachádzať príliš do histórie, pretože sa chcem sústrediť predovšetkým na tie definičné znaky toho subjektu. Čiže opäť naznačené, tieto teoretičky a zároveň aktivistky sa posunuli od otázky, kto vyrába hodnotu, to je tá klasická marxistická otázka, s odpoveďou, že je to ten námezný pracujúci, a snažili sa posunúť to uvažovanie k tomu, akú úlohu vlastne hrá tá neplatená práca v domácnosti pri akumulácii kapitálu. A prečo, to bolo to najdôležitejšie, prečo sa táto práca nepovažuje za prácu v trhovom slova zmysle. Čiže prečo sa považuje za istý typ poslania, za niečo, oni to tam pekne opisujú, že ešte aj za každý úsmev, ktorý musí sekretárka ako venovať svojmu šéfovi, by si mala účtovať. Ako dovádzam to teraz, úplne teraz vyťahujem také perličky, samozrejme, že je to zložitejšie a v zásade ani nešlo v konečnom dôsledku o to, aby tie ženy získali peniaze, ocenenie peňažné za svoju prácu, ale aby zviditeľnili vôbec ten fakt, že tie aktivity sú prácou. A bola to v podstate revolučná perspektíva, na základe ktorej mohli potom tú prácu aj odmietnúť. Lebo keď je to práca, tak ja môžem povedať, že ja ju robiť nebudem. No a vychádzali jednoducho z toho, že reprodukcia, takto ako keď čítate tie texty tejto generácie, tak zistíte, že využívajú v podstate tú klasickú marxistickú terminológiu, ktorú uplatňujú na novú oblasť, ktorá bola opomínaná veľmi dlho aj tradičným marxizmom, aj klasickou ekonómiou. Začínajú robiť prirovnania ako domácnosť je predĺžením továrne. Žena v domácnosti je vlastne robotníčka. To, čo všetky funkcie, všetky vzťahy, všetko, čo logika fungovania domácnosti je pre nich vlastne logikou
fungovania toho trhu, ktorá je prenesená, teda je rozšírená aj na tú sféru domácnosti. No a teda, ako už som povedala, tak subjektom v rámci tohto typu uvažovania je tá žena v domácnosti ako neplatená robotníčka. No a pohybuje sa tento subjekt, táto subjektka v priestore predovšetkým domácnosti, rodiny, komunity. Neskôr ukážem, že aké sú obmedzenia. Ak sa presunieme k druhému typu konceptualizácie do tých 80. rokov, k teórii Lise Vogel, ona napísala také známe, myslím, že slávne kanonické dielo marxistického feminizmu, marxizmu za útlak žien, tak Vogel v podstate, a pre mňa je to vždy otázka, že či to súviselo aj s tou pacifikáciou robotníckych bojov v tom období, alebo čím to je, že tá teória je tak strašne abstraktná, že čím to je, že sa tak strašne zameriava práve ako na logiku fungovania systému a menej do jej teórie, minimálne v porovnaní s tými pestrými, s tými veľmi metaforickými opisnými textami Wages for Housework, je taká akože veľmi taká striktná, logická a snaží sa popísať, ako to vlastne celé funguje a kladie si otázku, aký je materiálny základ útlaku žien v kapitalizme a snaží sa Vogel ukázať práve na ten rozpor medzi akumuláciou kapitálu a zároveň medzi tou požiadavkou na to, aby bola naplnená tá potreba toho, že sa môže akumulovať, čiže že môže vstupovať do tohto systému dostatok pracovnej sily. Hej. Ona hovorí, že toto sú dve požiadavky, medzi ktorými je nejaký rozpor. A subjektom pre ňu je, čiže posúvame sa z toho terénu tej v podstate konkrétnej ženy v domácnosti k triede pracujúcich ako nositeľke pracovnej sily. Čiže ona hovorí, že subjektom pracujúcich, nehovorí to, ja interpretujem, čo si myslím, že vyplýva z toho, čo píše, subjektom reprodukcie sú všetky osoby nejakým spôsobom zapojené do obnovy pracovnej sily a aj generačnej obnovy. Čo sa týka, toto je zaujímavé, tu sa znova posúvame, pretože ak sa pýtame na to, že kde je umiestnený tento subjekt, tak sa rozširuje tá sféra. Ten terén je obohatený už nielen je to domácnosť, ale zároveň aj školy, nemocnice, väzenia, imigrácia. Hej? Lebo sme si širšie definovali ten okruh vlastne tých subjektov, alebo na základe toho vzťahu je zrejme, že tá reprodukcia sa neodohráva teda takto definovaná iba v domácnosti. Keď sa posunieme do súčasnosti, tak súčasné teórie sociálnej reprodukcie sa posúvajú ešte ďalej od toho, čo riešila Vogel, si kladú vlastne otázku a to je vlastne veta, ktorú si vypožičiavam od Tity Bhattacharya a ktorú som preniesla aj do názvu svojej prednášky. Kto tvorí globálnu triedu pracujúcich v celej jej chaotickej, multietnickej, multirodovej subjektivite, ktorá má zároveň rôzne stupne telesnej schopnosti. To už sa mi nezmestilo do názvu prednášky, tak ukazujem to iba teraz. Čiže vidíme, že opäť sa rozširuje, v istom zmysle sa teda rozširuje ten okruh subjektov reprodukcie a tieto teoretičky vychádzajú teda z toho, že kapitalizmus je integrovaná jednota produkcie a reprodukcie a kladú dôraz predovšetkým na to, že všímajú si v podstate sociálne rozdiely alebo aspekty sociálnych rozdielov medzi ľuďmi v zmysle toho, že kladú dôraz na konceptualizáciu rodu, triedy, rasy, sexuálna identita zohráva veľký význam, vek, etnicita, náboženstvo. Hej? Je to vlastne taká tá snaha zachytiť všetky možné premenné. Hej? A všetky možné premenné potom nejakým spôsobom konceptualizovať v rámci jednej unitárnej teórie. A všímajú si, že tieto rod, trieda, rasa, všetky tieto rozdiely sú mechanizmy, ktoré vlastne vystupujú alebo pôsobia ako niečo, na základe čoho vzniká hierarchia a v konečnom dôsledku kapitál môže aj zlacňovať reprodukčnú prácu, pretože ak dochádza k takýmto deleniam, tak je vždy potom možné možno, že dávať iné odmeny a podobne. Subjektom vlastne súčasnej generácie teoretičiek je na základe toho teda diferencovaná globálna trieda pracujúcich a opäť sa nám rozširuje zoznam toho, kde sa vyskytuje, kde pôsobí, čiže domácnosti, školy, nemocnice, väzenia, komunity, štátne inštitúcie, súkromné podniky starostlivosti a tak ďalej. No,
Toto, čo som teraz hovorila, som si dovolila shrnúť do tabuľky. Čiže ak sa na ňu pozriete, tak v podstate iba si prečítate to, o čom som hovorila, až na jeden nový stĺpec, kritérium subjektu. Tam som jednoducho konkrétne napísala to, na základe čoho, to, o čom píšu tieto teoretičky, definujú, kto je subjekt. A všimla som si vzorec, že to kritérium vždy sa odvíja od toho, ako daná koncepcia vníma, konceptualizuje vzťah medzi produkciou a reprodukciou, medzi akumuláciou hodnoty a medzi obnovou pracovnej sily. Teraz to bude dávať, verím, väčší zmysel a na základe tohto vlastne by som rada sformulovala aj hlavnú tézu mojej prezentácie a to je to, že koho vlastne marxisticko-feministické teórie sociálnej reprodukcie identifikujú ako svoj subjekt, záleží od toho, ako tá daná pozícia chápe vzťah medzi všeobecnou logikou kapitalistickej akumulácie a medzi jej konkrétnymi historicko-špecifickými formami. Aby to neznelo príliš abstraktne, aby som to úplne jednoznačne pomenovala, tak je to vlastne, zavádzam v tomto bode do svojho uvažovania rozlíšenie medzi systémovou podmienkou a medzi historicko-špecifickou konfiguráciou. Systémová podmienka je vlastne ten základný systém, je to závislosť práve kapitalistickej akumulácie od toho, aby sa stále obnovovala pracovná sila. A všímam si pritom, že táto podmienka a táto závislosť je v podstate neurčitá vo vzťahu k tomu, že ako sa tá obnova uskutočňuje. Ale na druhej strane existuje, alebo na druhej strane, druhým momentom toho istého, ako ukážem o chvíľu, je historicko-špecifická konfigurácia. A to je vlastne už konkrétna podoba tejto závislosti v danom priestore, v danom čase. Sú to teda rôzne režimy práce, štátu, starostlivosti, migrácie. Jednoducho tá systémová podmienka sa vždy uplatní všade rôznym spôsobom. A konkrétnu podobu tejto konfigurácie tiež nemožno odvodiť priamo z tej systémovej podmienky. Tieto dve roviny, ja chápem, že sú to dve analytické roviny toho istého vzťahu, a to práve preto, že tá systémová podmienka neexistuje mimo svojich konfigurácií a zároveň tá konfigurácia nie je len ilustráciou podmienky, hej? Ona je v zásade spôsobom, akým sa tá podmienka realizuje. A tým sprostredkujúcim momentom je pracovná sila. Na základe tohto rozlíšenia sa teraz pokúsim ukázať, aké sú nedostatky alebo slabé miesta tých troch konceptualizácií, ktoré som na začiatku ukázala. Hej? Čiže keď dáme do hry to rozlíšenie medzi systémovou podmienkou a tou konkrétnou konfiguráciou, tak pri pohľade na prvý typ, to sú tie 70. roky, si môžeme všimnúť, že tieto teoretičky zamenili konfiguráciu za systémovú podmienku. Vychádzali z konkrétneho usporiadania danej doby, fordistický režim, rodinná mzda, rodinný príjem, jednoducho istý typ konfigurácie, ktorý bol typický pre krajiny kapitalistického jadra a ten bol povýšený na nejaký univerzálny model. Dôsledkom tohto typu uvažovania, často boli tieto teoretičky za toto aj kritizované, je, že sa zuniverzalizovala jedna konkrétna konfigurácia. A tá konfigurácia, ako už je z toho asi zrejme, beložská heterosexuálna žena, matka s deťmi, ktorá je závislá od mužovej mzdy. A boli to predovšetkým afroamerické teoretičky a potom neskôr aj novšie intersekcionálne teórie, ktoré poukázali na to, že táto konfigurácia teda rozhodne nie je univerzálna, pretože či už od konceptu domova v afroamerických domácnostiach, ktorý má v podstate úplne inú úlohu ako v tomto modeli, hej, domov sa môže mať ambivalentnú funkciu, nemusí byť iba tým bezpečným prístavom, môže byť aj miestom opresie a podobne. Čiže je veľmi ako krátkozrake tvrdiť, že táto jedna konfigurácia je univerzálna. V
týchto rôznych iných konfiguráciách samozrejme, že mohla absentovať aj tá rodinná mzda a podobne. Ženy nemuseli žiť v týchto usporiadaniach s mužmi, znova aj veľkosť rodiny a podobne. Bolo to odlišné. Čiže toto sú dôsledky pre tento prvý typ konceptualizácie subjektu. Ak sa presunieme k druhému typu konceptualizácie subjektu, tak znova, keď uplatňujem to kritérium rozlíšenia, systémová podmienka, historická konfigurácia, tak sa mi zdá, že Lise Vogel nedostatočne alebo selektívne integrovala tú konfiguráciu a systémovú podmienku. Ona v zásade urobila to, že pracovala s dvoma určeniami, predovšetkým sa zamerala na triedu a na rod a ako ukážem neskôr, tak tú rasu v podstate vypustila alebo podkonceptualizovala a ona sa zamerala na to, ako vysvetliť to, že rod je zakotvený v logike akumulácie. To sú práve tie opisy toho, že ženy majú v procese generačnej obnovy špecifickú pozíciu, vzhľadom na to, že sú teda tie, ktoré, ona upozorňuje aj na ten biologický moment, sú tie, ktoré rodia deti. A teda vyhlása, alebo nedostatočne spomenula, ako s akumuláciou kapitálu súvisí aj tá dimenzia rasy. Čiže dôsledok toho je, že tá systémová logika generuje síce rodovo odlíšený subjekt, ale rasovo nediferencovaný a vzniká tam istý typ napätia medzi jej snahou o to podať unitárne, zjednotené vysvetlenie kapitalistickej totality a tým aditívnym spôsobom, akým pristupuje k rase. Že ju v podstate tak priliepa k triede a k rode. Ona hovorí, že trieda a rod majú rovnaký materiálny základ a zároveň dodáva, že rasa tak stojí bokom. Že ona je dokonca v jednom texte píše, že jej vždy pripadala ako najpodozrivejší prvok trilógie trieda, rod, rasa. Hej? Takže toto znova ako je prístup, ktorý zožal kritiku. A teraz sa presúvam do súčasnosti. Čo sú teda problémy, ktoré môžeme adresovať súčasným teoretičkám, ktoré sa snažia konceptualizovať subjekt? Znova, mne sa zdá, že ten vzťah medzi systémovou podmienkou a konfiguráciou zostáva metodologicky nedourčený. A to už asi je trošku vyplynulo z toho, o čom som hovorila, pretože znova, tie rozdiely medzi ľuďmi alebo diferencujúce sociálne určenia, môžeme to aj takto nazvať, sa deklarujú tie teoretičky, že sú konštitutívne momenty produkcie a reprodukcie, ale nevysvetľuje sa, akým spôsobom spolu súvisia. Nevysvetľuje sa jasne ten mechanizmus, čo ich spája, ako vlastne zapadajú do tej celkovej, tej unitárnej teórie, ktorú sa snažia predstaviť, do toho všeobecného vysvetlenia kapitalistickej logiky. A dôsledkom toho je, že buď teda sa v niektorých prístupoch hodí to explanačné bremeno vyslovene na tú systémovú podmienku, že sa povie, že buď sa teda povie, že áno, tak existuje tu trieda a triedny vzťah a vzťah produkcie a ten v podstate determinuje všetko ostatné, hej? Že tá trieda je ako keby povýšená a že tá vysvetľuje to, že prečo sa niečo deje vo sfére reprodukcie. Alebo sa potom deje to, že sa jednotlivé konfigurácie, jednotlivé podoby toho, ako prebieha reprodukcia, rozpracujú empiricky. A vlastne celý ten rámec, ktorý má držať pokope, sa rozpadne na sériu prípadových štúdií. Začnú sa teoretičky zaoberať napríklad špecifickou konfiguráciou sociálnej reprodukcie v nejakej konkrétnej krajine, ktorá je mimo kapitalistického jadra, upozorňujú zrazu na to, že tá všeobecná teória, tej chýba to, tej chýba to, tej chýba to, pretože my sme si všimli ešte aj to, aj to, aj to. A začína z toho byť jednoducho istý typ chaosu. No a ak by som mala ilustrovať tento rozpor na konkrétnom spore, ktorý momentálne prebieha, ktorý považujem za ešte neukončený, tak by som chcela spomenúť opozíciu vlastne dvoch pozícií, marxisticko-feministických, ale obe z trošku iného pohľadu sa na to pozerajú. Je pozícia marxistického ekonómky Jill a Baker. Oni v podstate ako prichádzajú s predstavou, je to dielo z roku 2019, na základe ktorého potom vznikla reakcia, a to je spor, ktorý sa vám teraz snažím vysvetliť. Oni hovoria o jednotnej sociálnej ontológii, ale
snažia sa tam spraviť ten korektív, že tá sociálna reprodukcia sa aj v rámci tej jednotnej ontológie rozvíja pestro. Oni hovoria, že vlastne áno, rozvíja sa nerovnomerne, hierarchicky, vnútorne diferencovane. Nie je to všetko ako v tej sfére reprodukcie podľa tej železnej logiky, hej, tej akumulácie. Existujú rôzne prejavy toho. Hovoria o tom, že aj subjekty sa v rámci toho diferencujú, pretože hovoria, že existuje rozdiel medzi tým, že či ja som usídlená do sociálnej reprodukcie blahobytu, tak to je pojem, ktorý používajú, alebo či som možno že lokalizovaná niekde na periférii a som vystavená extrémnemu vykorisťovaniu a brutálnemu zadlžovaniu, rasizácii a podobne. Spoločným základom, ale ako hovoria, zostáva rozpor medzi akumuláciou kapitálu a reprodukciou života a tá pestrosť je iba variáciou, hej, vnútri toho rozporu. Riziko podľa mňa tohto uvažovania je, že to rozlíšenie medzi globálnou ontológiou a tými pestrými prejavmi môže reprodukovať stále, napriek tomu, že sa snažia to zjemňovať tým, že veď je to pestré, veď ako je tam nejaká rozmanitosť. Stále to môže vlastne evokovať predstavu kapitalizmu ako spôsobu výroby, ktorý má čistú nejakú jasnú železnú vnútornú logiku a v ktorej vlastne tie regionálne príklady nerovnosti sú iba nejakou deklaráciou spoločného jadra. Zároveň konfigurácie, ako som už spomenula, práve ten globálny juh alebo ten náš priestor strednej a východnej Európy, tak tiež si všímam, aspoň v niektorých textoch, slúžia ako skôr ilustrácie už nejakej predpokladanej logiky, hej? Že sa použije napríklad téma protirómskeho rasizmu na ilustráciu znova ako nejakého mechanizmu všeobecného. A teda rozhodne sa nepovažuje to, čo vzniká v tomto priestore za miesto tvorby teórie, hej? Skôr ako zásobáreň nejakých empirických príkladov. Možno, že som v tomto príliš tvrdá, ale tak sa mi to zdá. Ak sa teda posuniem, toto bola prvá pozícia toho sporu. Druhá pozícia toho sporu je podľa mňa mimoriadne zaujímavá tým, zaoberá sa ňou inak Zuzana Uhde veľmi zaujímavým spôsobom. Ona celkom produktívne nadväzuje na Alessandru Mezzadri a ona v podstate, táto pozícia, ktorá, nechcem povedať, že stojí oproti tej predošlej, ale povedzme to teraz na tento konkrétny príklad, že to tak je, pretože Mezzadri konkrétne kritizuje tie autorky, o ktorých som pred chvíľou hovorila, tak ona tvrdí, že to robia zle, pretože lokalita je práve tým miestom, má byť tým správnym epistemickým východiskom každej teoretizácie sociálnej reprodukcie. Hej? A toto je typ uvažovania, ktorý kladie obrovský dôraz na reálie a hierarchie v rámci globálneho juhu, na koloniálnu minulosť, dedičstvo a podobne. A vlastne zároveň, aby som bola férová, oni nepopierajú možnosť nejakej unitárnej teórie kapitalizmu a hovoria teda, že rôzne reprodukčné usporiadania môžu patriť do toho istého dominantného spôsobu výroby. Ale teda lokalita je to prvotné. Riziko tohto uvažovania je, že znova vzťah medzi tou lokalitou a medzi kapitalistickou totalitou zostáva na úrovni nejakého metodologického prístupu bez toho vysvetlenia. Hej? Nevysvetľujú dostatočne tieto autorky to, že ako nejaký jav, ktorý oni identifikujú v nejakej danej lokalite globálneho juhu, sú úplne ako ponorené do nejakých partikulárnych opisov nerovností, ako to súvisí vlastne s tou predstavou toho, že tu existuje nejaký model akumulácie a podobne. Takže výsledkom toho je, že sa fragmentuje jednak ten analytický rámec, ale aj politický subjekt samotný. A oni si to aj uvedomujú. Mezzadri napríklad sama tvrdí, že kladie si otázku, že kedy vlastne tá lokalita nestačí. Že kedy musíme zájsť za tú lokalitu a posunúť sa, kedy toto nie je dostatočné kritérium tej správnej analýzy. A hovorí, že treba a neponúka podľa mňa dobré riešenie, pretože v podstate hovorí, že stačí hľadať nejaké druhy solidarity, reflexívna solidarita, to je ten pojem, ktorý používa, že je treba hľadať nejaké podobnosti medzi lokalitami,
treba vlastne tú solidaritu budovať tak, že OK, tak situácia mňa ako človeka z východnej Európy je prekérna, podobne ako možno, že Mexičanky, ktorá má problém sa dostať za prácou do Ameriky. Jednoducho hľadať tie podobnosti a v tom nachádzať nejaký typ jednoty. Opäť, a už končím pomaly, dnes sa viackrát spomínal Kosík. Ja sa teda rozhodne nepovažujem za žiadnu jeho znalkyňu, ale keď som nad tým problémom, o ktorom som vám doteraz hovorila, uvažovala, tak som po ňom siahla a veľmi ma zaujalo to, ako klasické jeho dielo, dialektika konkrétneho, ako v podstate ten šialený citát od Tity Bhattacharya, ktorý je aj v úvode a v názve mojej prezentácie chaotická, multietnická, telesne, neviem ako poznačená, veľmi dlhá veta, ktorou sa snaží nejakým spôsobom opísať ten subjekt. Tá veta vo mne vždy vyvolávala hrozný zmätok. Nevedela som vlastne už, kto je tým subjektom. Bol tak strašne fragmentovaný a diferencovaný, že som sa v tom strácala. A Kosík prináša v podstate istý typ postupu, ktorý považujem za produktívny. Je to postup od tej chaotickej predstavy celku, od toho, čo môže pôsobiť práve tak zmetočne a neusporiadane a nepochopiteľne pre nás, k, ako to on nazýva, bohatej totalite mnohých určení. Ja som si vypísala z mnohých citátov, ktoré som si počiarkla, tieto dva. Čiže od živej, chaotickej, bezprostrednej predstavy celku postupuje myslenie k pojmom, k abstraktným pojmovým určeniam, ktorých shrňaním sa uskutočňuje návrat k východiskovému bodu, ale tentokrát už nie ako k živému, ale nepochopenému celku bezprostredného vnímania, ale ako k bohate členenému a pochopenému celku pojmu. Ospravedlňujem sa, nevedela som to po česky prečítať, tak som sa teraz vytrápila aj po slovensky pre istotu. A ďalší postreh, aby človek tento celok poznal a pochopil ho, aby ho učinil jasným, explikoval ho, je potrebné robiť okľuky. Budem veľmi vďačná za to, ak niekto z vás možno, že potom v diskusii lepšie popíše, že v čom konkrétne tie okľuky spočívajú a majú spočívať, ale teda, ako doplňa ďalej Kosík, konkrétne je pochopiteľné prostredníctvom abstraktného a celok prostredníctvom časti. Metóda explikácie, ktorú teda zavádza Kosík, spočíva teda v rozvíjaní, vyjavovaní a komplikovaní protikladov, rozvíjaní veci prostredníctvom protikladov. A tento postup môže byť veľmi užitočný pre spor, ktorý som načrtla, pretože bráni tomu, aby sme podriadili, subsumovali to konkrétne pod abstraktné, alebo aby sme preskočili vlastne tie sprostredkujúce články a vytvorili si nejaké násilné zovšeobecnenia, že z nejakého lokálneho prípadu ja sa budem snažiť vyvodiť nejakú univerzálne platnú teóriu. A toto je pre mňa mimoriadne podnetné opäť z Kosíkových poznámok, lebo mne sa zdá, že ten spor, o ktorom som hovorila pred chvíľou, tých dvoch teoretických pozícií, je ako keby aj sporom o tom, že aký má byť smer vlastne toho skúmania, či má byť tým smerom skúmania lokalita, od ktorej sa prejde teda k tým univerzálnym nejakým záverom, alebo či ten smer je, že na začiatku sa zadefinuje práve nejaký princíp, nejaký systém a potom to skúmanie postupuje práve k tým konkrétnym, možno regionálnym príkladom a podobne. Čiže Kosík mi na to dáva zatiaľ odpoveď, že ani jedno, ani druhé nie je teda epistemicky privilegovaný začiatok, pretože izolované fakty sú abstrakciami, sú umelo vytrhnuté vlastne momenty celku, ktoré až potom, čo sa zaradia do príslušného celku, nadobudnú konkrétnosť a pravdivosť. A rovnako teda celok, v ktorom nie sú rozlíšené a určené momenty, je abstraktný a prázdny. No a samozrejme ten jeho postreh o špirálovitosti poznania, v ktorej sa celok a časť navzájom korigujú. On hovorí, že to logické nám vlastne ukazuje, kedy nastúpi to historické, a historické vlastne doplňa to logické. Čiže toto by malo ako z veľkej časti odpovedať na tú dilemu, ktorú som načrtla pred chvíľou. No a z tohto čítania Kosíka snažila som sa vyvodiť nasledujúce závery, čo je teda potrebné, alebo
ako sa dá uvažovať nad tým uchopením tej jednotnej teórie kapitalistickej reality alebo totality, tak, aby sme naozaj neskončili pri nejakých konkrétnostiach, ale zároveň, aby sme dodržali alebo aby sme akceptovali nejakú súdržnosť, nejakú vnútornú logiku toho systému. Čiže odporúčanie teda, ak som správne chápala Kosíka, je explikovať rozpory v rámci tej systémovej podmienky. To znamená, ten rozpor môže spočívať v tom, že identifikujeme tendenciu napríklad minimalizovať reprodukčné náklady a potrebu zachovať tú reprodukciu. A tieto rozpory zároveň nás potom vedú ku konkrétnym určeniam. My jednoducho potrebujeme potom zistiť, aké konkrétne režimy, aký je ten typ segmentácie, ktorý tam nastáva, aké sú tie konkrétne formy extrakcie, koloniálne a podobne. Hej? Čiže nás to vedie, bez jedného nie je druhé. Zároveň dá sa na základe toho dobre sformulovať kritérium proti tomu rozpadu, proti fragmentácii a odpoveď aj pre mezadry, ktorá sa teda pýtala tú otázku, že kedy už lokalita nestačí. No lokalita, ak by sme sa mali držať Kosikovského výkladu, tak nadobúda konkrétnosť a pravdivosť až po tom, čo je zaradená do celku. A lokalita tým pádom nestačí nikdy, pretože ak zostane izolovaná, tak pretože izolovaná nie je ani konkrétna, tak jej opis bez vzťahu k celku je abstrakcia. A to platí aj obrátenie samozrejme, hej, že celok bez lokality je prázdny celok. A zároveň posledná vec ku Kosíkovi, rozlíšenie dvoch úloh v rámci jedného postupu. Takže toto je v podstate moja snaha rozkľúčovať ten problém tých dvoch teoretických prístupov pred chvíľou. Jednoducho výskum ukotvený v lokalite, ktorý predkladá alebo odporúča mezadry, je legitímny ako znova Kosíkovými slovami poriadok skúmania a zároveň tá systémová explikácia, to je vlastne tá pozícia Bakera Gill, to je vlastne niečo, čo dáva do toho nejaký poriadok tomu výkladu. Čiže obidve tie pozície, to nie sú konkurenčné teórie, ale sú to nejaké komplementárne fázy jedného postupu, ktoré takýmto spôsobom je možné tento spor možno aspoň trochu osvetliť, možno, že dať mu nejakú podobu, lebo obe tieto pozície sú súčasťou jedného myšlienkového prúdu a teraz ide o to, ako zladiť tieto požiadavky. Končím vlastne svoju prezentáciu skôr podľa mňa skončím ju skôr tak deklaratívne, lebo naozaj toto je otvorený projekt, ktorý zďaleka nemám domyslený, ale teda ak by som mala zodpovedať na základe toho všetkého na otázku, či oslabuje práve tá diferenciácia politický potenciál triedy pracujúcich, tak táto otázka vlastne predpokladá, že existuje nejaká nediferencovaná jednota, že nejaká takáto jednota vždy existovala. A až tým, že my sa snažíme o nejaký typ rozlíšení a diferenciácie, tak tú jednotu narúšame. Ale z toho, čo som vlastne teraz sa snažila ukázať, vyplýva aspoň podľa mňa opak, že tým, že tá podmienka existuje len vo svojich konfiguráciách, tak trieda vždy existuje. Od začiatku vždy existovala ako diferencovaná. A tá otázka, ktorá by mala podľa mňa nahradiť otázku, ktorá sa často opakuje vo feministických textoch a aj vôbec ako v marxistických textoch, že dobre, akože teraz sa to celé rozbije a aký je teda potenciál a jednota, kde ju hľadať, tak tá otázka možno by mala znieť, že za akých podmienok tá diferenciácia triedu pracujúcich oslabuje alebo posilňuje, lebo vychádzame z toho, že vždy nejaká je. Hej? A to oslabovanie, zdá sa mi, a na základe toho, čo som hovorila, vyplýva z toho, keď sa univerzalizuje jedna konfigurácia, keď sú vylúčené rôzne segmenty bez nejakého dôvodu lojality, to je vlastne chyba toho prvého typu. Druhý problém, alebo druhý faktor, ktorý môže smerovať alebo oslabovať triedu pracujúcich, je, keď sa jednota vlastne snaha vytvoriť jednotu z nejakej abstraktnej podmienky, to sú tie prázdne výzvy, hej, že všetci sme vlastne pracujúci, bez odpovede na to, že aké sú špecifické mechanizmy vykorisťovania, to je vlastne ten pojem prázdnej totality. A zároveň k tomu oslabovaniu dochádza, keď sa jednota chápe ako nejaký súčet skupín, hej, ktoré spájajú nejaké spoločné znaky. A
toto, neviem, Judith Butler, myslím, hovorila o dočasných alianciách, hej, že sa spájajú rôzne skupiny naprieč, ak im ide o nejaký konkrétny politický cieľ, tak ako myslím si, že riziko tohto, okrem mnohých iných, je, že je to aj časovo ohraničené, hej, že je to vlastne nejaký typ, ktorý dokáže dočasne spojiť nejaké záujmy, ale nejako trvalejšie. No a posilňovanie, kedy sa vlastne posilňuje politický potenciál diferencovanej triedy pracujúcich. Toto naozaj akože veľmi skromne a možno, že až potom by som mala povedať, že kladenie prierezových požiadaviek vnímam ako považujem za veľmi produktívne. Požiadaviek, ktoré útočia jednak na logiku, akumulácie, ktoré sa týkajú ako rôznych typov bojov v oblasti reprodukcie. Čiže môže sa to týkať problémov podfinancovania verejnej starostlivosti, segmentácie trhu práce, vízového režimu a podobne. A prepájanie bojov určite nie na identitnom základe. Veľmi pekne ďakujem a chcem sa vám ospravedlniť, lebo ja som sa dnes dosť zdravotne trápila, aj teraz sa necítim úplne najlepšie, asi sa mi vracia choroba. Tak možno, že naozaj už nebudem úplne schopná vám odpovedať, ale ja budem veľmi rada, ak mi dáte možno, že vstupy, lebo to je pre mňa najdôležitejšie. Ďakujem. Tak, já moc děkuji za přednášku a dáme diskuzi. Adrian, vidím. V prvom rade chcem vysloviť hlboký obdiv a rešpekt. Som úplne že hrdá, že mám možnosť ťa počuť, poznať, pretože si predviedla ako excelentné abstraktné myslenie, analytické, takže je to skvelé. A tá pointa v závere je veľmi dôležitá a súznie s tým, čo som ja povedala o starostlivosti. A teraz primitívna otázka. Už iné ani nepríjmem. Ak teda, ja sa sadím, ak dovolíš. Kapitalizmus je teda o vykorisťovaní. Súhlasila by si? Aj o útlaku. Útlak, vykorisťovanie. A teda dalo by sa to povedať, že nespravodlivé. Aby sme ho odstránili, alebo teda kapitalizmus, ak teda chceme žiť dobre, zjednoduším, a chceme žiť teda v spravodlivej spoločnosti, potrebujeme odstrániť útlak a vykorisťovanie a potrebujeme teda odstrániť kapitalizmus. To, čo sa tam ukazuje, sú rôzne formy útlaku, rôzne formy nespravodlivosti, rôzne formy vykorisťovania. Mnohé z nich identifikujeme len vďaka tomu, že robíme empirický výskum v rôznych lokalitách a dokážeme ich zasadiť do tých univerzálnych narratívov, rámcov, teórií, vzorcov. Tak. A teraz by ma zaujímalo, etika starostlivosti, starostlivosť je práca. V rámci nej sa veľmi často a v tej praxe uskutočňuje vykorisťovanie, útlak. Málo kedy ideálom by bola tá demokratická, nehegemonická starostlivosť. Ale zároveň vieme, že samotná starostlivosť je vždy nerovnovážna, lebo ten, kto poskytuje, je v dominantnejšej pozícii ako ten, ktorý dostáva starostlivosť, lebo je závislý. Je tam závislosť a so závislosťou sa spája v logike nášho uvažovania nerovnosť. Nie nutne zneužívanie tej nerovnosti, ale nerovnosť. Pre niektorých je to už automaticky aj útlak a vykorisťovanie. Ako je možné dosiahnuť v reálnom svete spoločnosť a stav, alebo ako si to ty predstavuješ, v ktorom by nebolo vykorisťovanie a útlak, teda kapitalizmus. Je možné odstrániť kapitalizmus a vyzeralo by to odstránenie tak, že by sme dosiahli nerovnosť, alebo za akých podmienok? Ja sa ospravedlňujem, lebo na čo je toto všetko dobré? Ja rozumiem, na čo je to dobré, lebo som teoretička. A ako skutočne si to tam ukázala na konci, hej? Aj pre takých tých ako milovníkov ťažkých analytických abstraktných operácií a bolo to úplne bravúrne. Ale
naozaj tá primitívna otázka, nejde mi opakovať. Chcela by som poznať tvoj názor. No, ako pýtaš sa, že ako na to, hej? No, A ja teda zďaleka. Zďaleka. Je to, ako si to predstavuješ, alebo teda ako je to možné? A či je to možné v ľudských podmienkach? Či je to Mne je veľmi... humana? Či je to možné? Ja si dokonca myslím, že nie len možné, ako to keď si predtým hovorila o tom, že musíme dôverovať a veriť v niečo, a myslím, že aj pán profesor ako načrtol práve ten problém toho, že sa tu vytratila ako nejaká silná vízia, za ktorú sa oplatí možno že bojovať, tak myslím si, že je to, určite je to možné a je potrebné ako rozvíjať ten narratív, že tá zmena je možná. Zároveň si kladiem otázku, že či naozaj už nie je aj nevyhnutná, že či to, čo sa momentálne deje, ako posledné desiatky rokov, či už nie ako, však bolo o tom napísaných množstvo textov a kníh, že ono to v podstate ako smeruje k tomu, že ten spôsob akumulácie a isté usporiadania reprodukcie nie sú ďalej možné, hej? Že ten kapitalizmus v podstate ako vyčerpáva množstvo svojich možností, ktoré možno, že v minulosti mal, a tie systémové zlyhania, množstvo kríz, ktoré sledujeme a ktoré žijeme, sú ako prejavom zlyhávania istého systému. A nechcem povedať, že je otázkou času, kedy to dospeje ako do svojho zničujúceho konca, ale ako ja sa veľmi spolieham na to, že tak ako je to momentálne, to ďalej ísť nemôže. Naozaj neviem, a opäť ako som veľmi teraz už vyčerpaná, absolútne nechcem ísť do nejakých konceptov a tak iba tak ako kamarátsky, iba by som skonštatovala, že ja si myslím, že tam je ako nejaký sebazničujúci prvok v tejto celej logike akumulácie. A ešte by som možno nadviazala na to, čo si hovorila, že tá starostlivosť a tá hierarchia, že vždy je tam nejaký vzťah toho, kto poskytuje starostlivosť, že tak som to pochopila, že je niektorí to tvrdia, že je v hierarchickej. V podstate nie je možné demokratizovať v istom zmysle, hej? Ja si to nemyslím, ale zaujímalo by ma, že ako to ide s touto logikou, lebo tu je tým cieľom, hej, odstránenie, vykorisťovania, teda zneužívania moci. Otázka je, že či vždy, keď je tu mocenský vzťah nerovnovážny, tak je to zneužívanie. No. A dobre, a to je už na tie debaty a to si asi necháme. Ja som iba akože veľmi tak jednoducho chcela zareagovať na to, iba mi to tak prebliklo, keď si hovorila o tej hierarchii, že áno, môže sa zdať, že medzi tým, kto poskytuje starostlivosť, že je v privilegovanej pozícii voči tomu, kto ju dostáva, ale zase ja sa sústredím asi na ten aspekt, kedy je to možno, že až naopak, že tí, ktorí starostlivosť odovzdávajú, v podstate odovzdávajú nejakú prácu, ktorá je prekérna, slabo platená, často osobám, ktoré tú starostlivosť alebo tento typ práce ako potrebujú na to, aby mohli sami pracovať, aby mohli budovať si kariéry. Hovorím klasicky teraz ten model globálnych reťazcov starostlivosti, hej, kde je to vlastne tá emancipácia jednej časti sveta je možná iba vďaka tomu, že tu existuje práve ten trh a tá migrácia a podobne. Takže aj tá starostlivosť ako v tomto, neviem, mne to príde hrozne dôležité vždy to nejako prekonceptualizovať na problém práce. Lebo ako náhle tá starostlivosť sa dostáva ako do tej roviny, tej hodnoty, poslania, posolstva a tak, ja tam vidím hrozne veľa rizík a ako netvrdím, že na všetko treba nalepiť cenovku ako wages for housework, ale je dobré podľa mňa zreálňovať samotné uvažovanie o starostlivosti, lebo môže byť, a vidím to aj vo svojom okolí, akože hrozne zničujúce. Je to aj práca. Vždy je to aj práca. A aj to, čo si hovorila predtým, keď tak môžem zareagovať rovno na tvoju prezentáciu, keď si hovorila o tom, že je potrebné ako budovať tie priestory, budovať tú infraštruktúru, budovať tú solidaritu, tak napríklad, akože ja sa pohybujem istý čas v rôznych aktivistických kolektívoch a tak, a ono je to veľmi akože, samozrejme, že je to skvelé a vznešené. My sme vlastne v Bratislave založili pred 2 rokmi, 2 roky sú to dozadu, komunitný priestor Bund, ktorý v podstate spája rôzne kolektívy, či už klimatické alebo feministické a podobne. A je to priestor, ktorý má aj svoje pravidlá, že akože máme svoje princípy.
a boli akože veľmi že demokraticky všetky poschvaľované, ale my sme sa na tom tak strašne namakali. A bolo to hrozne náročné a je to práca, je to normálne, že robota a akože je to priestor proti všetkým formám útlaku a vykorisťovania a na princípoch solidarity, ale akože my sme sa dostali do diskusie o tom, že už ako je toto vôbec možné ďalej zachovávať a reprodukovať a tak. Aj práca na starostlivosti, alebo starostlivosť o starostlivosť je práca. Presne tak. Pardon, jak som už príliš odbehla. Tak má prostě na poslední dotaz a to měla tady Olga. Jo, moc děkuji za skvělou přednášku a já tady jdu trošku z pozice absolutního neznalce, protože já jsem filoložka a nejsem do filozofii vůbec ukotvena. Ale jak jsem pochopila, tak vychází se ze základní premisy, že reprodukce je podmínkou akumulace. A teďka právě mě stále vrtá hlavou, že sice my jsme tady potírali lokalitu a že lokální případy nic nedokazují, ale právě když vycházím opět z mé domoviny, kde podmínkou akumulace vůbec není reprodukce, a naopak destrukce. A jo, to je prostě jakoby konkrétně my se dostáváme k systémům, kde nejsou potřeba lidí. Jo, prostě jako systém, který je nastavený jinak, ne na čistě vykořisťování lidí, ale na jiném modelu. A jestli vůbec se to nějakým způsobem teoretizuje. Jako i v rámci toho myšlení, jestli vlastně jako ta teorie sociální reprodukce a pracuje s tím, že nutně to není potřeba a naopak existují systémy útlaku, které jsou proti reprodukci. Možno keby si ešte viac či sa konceptualizuje... Jo, základní premisa je, aby kapitalismus jako ten systém fungoval, tak je nutná sociální reprodukce. To je ta spojka, jak jsem pochopila. A říkám, já o tom vůbec nic nevím. Je to tak. Takže, ale v případě, že se ten systém mění, v případě, že se už i ta akumulace se mění a kdy nepotřebuje tu reprodukci a je postavena proti té reprodukci, jestli vůbec s tím se nějak počítá. No to je práve ten rozpor, hej, že vždy je tam to napätie medzi tými možnosťami a podmienkami toho, aby sa ľudia reprodukovali a záujmami kapitálu, čiže ten je akože implicitný vôbec ako tej kapitalistickej logike, ale s tým, že nie je potrebná až reprodukcia aj v čase ako vojen a kríz a rôznych v čase vojny války je právě potřebná. To je strašně potřebná. Právě Rusko, jako já říkám, já vycházím z lokality, kdy teďka ta reprodukce je potřebná, ale když my se posuneme zpátky do předválečného období, tak naopak. Skúste konkrétny príklad. Konkretizovat, tak Rusko stát závislý především na exportu surovin a přesto se akumuluje právě kapitál. A tím pádem nemá zájem na té sociální reprodukci. Čím méně lidí, tím líp. Jo, protože to má rozfouknutou státní sféru, jako ještě takové dědictví postsocialistické. Takže čím víc se to vylidní, tím vlastně pro ten samotný systém je to lepší. A já si myslím, že i v souvislosti s globální změnou ekonomiky, tak právě nemusí nutně ta konstantní hodnota být potřebná k udržení, jako když já to vezmu v rámci kapitálu. Ja neviem. Myslím si, že vždy ako bude potrebné zachovávať sociálnu reprodukciu, akože vždy bude potrebné, ak ľudia majú žiť na tomto svete, ak má vôbec byť možné vyrábať tovary, ak má vôbec ako tento život ďalej vôbec nejako pretrvať, tak akože vždy to bude potrebné, aby tieto činnosti boli uskutočňované. V rámci kapitalistickej logiky za čo najmenšie náklady. Samozrejme, že najlacnejšie ako sa dá. Takže myslím, že by sme toto asi tiež mohli presunúť na debatku vonkajšiu, lebo myslím, že mi stúpa už aj teplota. ale budem rada, ak možno ešte, ak niekto chce, že mi
dal nejaké riešenie alebo odpověď. Tak čas se naplnil. Tak moc děkuji ještě jednou.